máte, vítam vás späť do môjho videu. Vzhľadom na to, že tohto bude celkom dosť, pôjdem rovno k veci a nebudem tu obchádzať okolo horúcej kaše. Toto video bude o spotrebovaných produktoch a mám ich nachystaných za plnú krabicu, takže idem rovno na to. Takže ako môžete vidieť, krabica už praská vo šlíkoch, tak idem zaradom vyťahovať všetko, čo nemám. Tak najprv tu ťahám 3 balenia takýchto umelých hriaz z AliExpressu. Sú už totálne staré, v totálne otrasnom stave. Celé polepené a od špirály a od všetkého proste. Toto boli kedysi jedny z mojich obľúbených hriaz, lebo vyzerali veľmi prirodzene. Avšak teraz som si už našla iné modely, ktoré sa mi viac páčia, takže toto ide konečne do koša a uvoľňujem priestor novým riasám. Ďalej tu chytám do ruky túto krabičku od Milva chininovej masky. Je to maska po použití chininových šampónov. Po tejto maske sú vlasy oveľa jednoduchšie rozčesateľné. Veľmi príjemne to vonia. Ja mám tento produkt veľmi rada a používam ho pravidelne. Takže tie, čo používate Milva šampóny a neskúšali ste ešte túto masku, rozhodne po nej siahnite, lebo je naozaj dobrá. Ďalej tu mám obal od mojej obľúbenej micelárky od Garnier. Vyskúšala som množstvo micelárnych vôd, ale táto mi sedí proste asi najlepšie a kupujem si ju stále dookola, takže myslím, že k nej nemám čo dodať, pretože túto micelárku asi pozná veľa z vás. Ďalej tu mám tento Milani púder, volá sa Pripset Go. Ja som ho myslím spomínala aj v rôznych predchádzajúcich videách. Ako vidíte, tu mám ešte po kraji nejaký kúsok toho púdru, ale ja nemám rada, keď to už iba tak na kraji, lebo sa mi s tým dosť ťažko pracuje, takže už to vyhazujem, ale vyšlo, že to staré, takže pre istotu. Tento puder je veľmi dobrý, avšak ja mám pocit, že je dosť natvrdo tam namletý, takže sa možno trošku ťažšie s ním pracuje, ale mne sa páči, že je úplne transparentný, jednoducho nerobí žiadne biele fľaky a pleť krásne vyhladí, zmatní, proste veľmi dobrý puder. Potom je tu tento produkt, je to avokádový olej z Oriflame značky Love Nature. Je to olej aj na telo, aj na vlasy. Ja ho na vlasy nepoužívam, pretože ja mám vlasy strašne riedke a vždy, keď si na ne dám niečo olejovitej štruktúry, tak potom vyzerám ako zmoknutý bezdomovec proste. Ja som ho používala hlavne na telo a veľmi sa mi osvedčil, pretože fantasticky hydratoval, pekne zjemnil pokožku a navyše úplne prekrásne vonia. Takže ak máte radi takéto produkty, tak určite vyskúšajte. Potom tu mám môj najobľúbenejší kondicionér, aký existuje, aký som kedy vyskúšala. Je to kondicionér značky Cien, je z Lidla, obsahuje keratín, takže vlasy prekrásne vyhladí. Úplne fantasticky vonia ako profesionálne vlasové produkty, ktoré používajú v salónoch, takže ja ho proste strašne milujem, nedám na ňo dopustiť a kupujem si ho stále dookola aj spolu s maskou, ktorá je tiež z tejto keratinovej rady. Potom tu mám tento make-up od NYXu, volá sa HD Studio Photogenic Foundation. Tento make-up bol veľmi dobrý a veľmi rada som ho používala. Dokonca som ho istý čas mala medzi mojimi obľúbenými make-upmi, avšak teraz som opäť našla nejaké, ktoré mojej pleti vyhovujú oveľa viac, takže na tento som akosi zanevrela a už posledné kúsky z neho som bola rada, že už dosť potrebujem. Inak je veľmi fajn, pokožku prekrásne zmatní, aj keď nie je úplne super matný, má taký skôr možno až dewy finish, neviem to popísať. Je to jednoducho matné, ale nie je to úplne brutálne matné. A má fakt schopné krytie, len ja som mala dosť tmavý odtieň, je to sand beige, takže v zime som ho nemohla používať vôbec, lebo som bola totálne oranžová. Takže toľko k tomuto make-upu. Ďalej som v mojej zázračnej krabice plnej spotrebovaných produktov vylovila tieto dva korektory. Tento je od značky Essence, volá sa Camouflage Plus. A tento je klasický Catrice korektor Liquid Camouflage, ktorý určite veľa z vás pozná. Čo sa týka štruktúry, tak tieto korektory sú podľa mňa veľmi podobné štruktúrovo. Sú také hutnejšie, hustejšie, ale čo sa týka krytia, tak určite lepší je podľa mňa tento, aj keď aj tento má fakt dobré krytie, ale na to, že tam píšu, že by mal byť tattoo covering, tak to teda rozhodne nie je, pretože ja jedno tetovanie mám a skúšala som to prekryť a teda rozhodne to tetovanie neprekrylo aj vo viacerých vrstvách, proste v žiadnom prípade. Takže ja tento korektor, akože používala som ho, ale nemôžem povedať, že by som si ho nejako obľúbila. Už posledné kvapky z neho som dosť potrebovala už iba na cut crease, takže akože je dobrý,
Gatsby, ale keď mám porovnávať s týmto, s touto klasikou od Catrice, tak tento je ďaleko lepší. Potom tu mám túto špirálu z Oriflame, volá sa 5-in-1 Wonderlash Mascara. Je to jedna z mojich obľúbených špirál, má silikónovú kevku, ktorá je veľmi dobrá na precízne oddelenie a predloženie rias. Ja mám takéto kevky veľmi rada, takže túto špirálu veľmi obľúbujem a patrí medzi moje najpoužívanejšie špirály. Ani neviem, čo mám k nej dodať, jednoducho je to dobrá špirála a ja ju mám rada. Potom tu mám tento Shauma Silver šampón na vlasy. No na to, že by to malo akože vyťahať žlté odlesky a jednoducho spraviť tie vlasy svetlejšími, proste podľa mňa to vôbec nefunguje. Naozaj, ja som v poslednej dobe vyskúšala viacero silver šampónov a tento je podľa mňa úplne najhorší zo všetkých, ktoré som skúšala. Neviem, aké máte skúsenosti vy, ale mne sa na moje vlasy naozaj neosvedčil a vôbec mi nepomohol, takže potom som ho už dosť potrebovala iba s tým, že už ho chcem konečne minúť a chcem to vyhodiť, lebo to fakt nič nerobí. Akurát som mala pocit, že mám z neho lupiny. Potom tu mám tento dezodorant od Adidas. Je to môj úplne najobľúbenejší, ja ho používam stále a momentálne ani žiadny iný nehľadám, jednoducho využívam iba tento a stále dookola si ho kupujem, mne strašne vyhovuje, nerobí žiadne biele fľaky, veľmi pekne vonia a veľmi dlho vonia a mám pocit, že sa s ním potím oveľa menej, keď si ho dám, takže za mňa je tento dezodorant fakt veľmi dobrý a odporúčam vám ho. Potom tu mám tento primer značky NYX, je to Total Control Drop, má taký kvapatkový aplikátor. Ja som zo začiatku dlho nevedela prísť na chuť, ale nakoniec mi celkom sadol a až som bola prekvapená, ako dobre spolupracoval s mojou pleťou, takže ja si myslím, že je tento primer veľmi fajn. Ak máte suchšiu alebo normálnu pleť, tak je podľa mňa veľmi dobrou voľbou. Ale nemôžem povedať, že by som z neho bola nejako uchvátená, to zase nie. Potom tu mám takýto produkt, je to od značky Krista G, ktorú nájdete na Hinin Shope. Je to gel na intimnú hygienu, je veľmi dobrý, naozaj vôbec nedráždi pokožku, pretože je čisto prírodný. Naozaj tieto produkty značky Krista G majú úplne prírodné zloženie, perfektne vonia. Ja som tento produkt úplne milovala a rozhodne vám ho odporúčam všetkými desiatimi. Toto je fakt výborná vec. Navyše má antimykotické, protizápalové účinky, takže ak máte niektoré aj takéto problémy, tak toto je úplne skvelé. Potom tu mám tento parfém z Oriflame. Je to značka Jordani Gold, volá sa Essenza. Je to jeden z tých drahších parfémov z Oriflame, ale myslím si, že fakt stojí za to, pretože tá vôňa je naozaj trvácna. Je to taká výraznejšia vôňa, taká ženská, alebo ako by som to povedala. Mne sa veľmi páčil tento parfém a myslím, že ešte sa k nemu určite niekedy vrátim, aj keď teraz mám ďalší z Oriflame, ktorý mám veľmi rada, avšak ten nemá až takú dobrú výdrž a trvácnosť tej vône, takže myslím, že k tomuto sa ešte určite niekedy vrátim a fakt vám ho môžem len odporúčať, je veľmi dobrý. Potom tu mám žihľavový šampón značky Dixie, myslím, že je to klasika a tieto šampóny určite viaceré z vás poznajú, pretože sú to prírodné šampóny, veľmi dobre voňajú, ja mám strašne rada túto vôňu týchto bylinkových šampónov, alebo ako to mám nazvať. Ja som ho zvykla používať na prestriedanie s Milva chininovými šampónmi, trošku na odľahčenie. Mám ho veľmi rada a určite si kúpim aj ďalšie balenia, pretože je to proste klasika, overená, osvedčená, je veľmi dobrý tento šampón. Potom tu mám takéto lepidlo na riasy, ani neviem, ako sa to volá, Egg.2 Lash Fix. Neviem, jednoducho obyčajné nejaké čierne lepidlo z DM-ky. Keby nebolo čierne, tak je oveľa lepšie, pretože na riasách celkom rýchlo uschne, že nemusíte tú riasu držať proste v rukách 3 minúty, kým je to suché, stačí vám naozaj pár sekúnd. Takže toto sa mi na tom lepidle páčilo, ale inak sa mi nepáči, že je čierne, pretože keď si to niekde kydnete, tak tam proste ostane čierny fľak, takže ja skôr preferujem prísvitné lepidla, ale inak nebolo úplne hrozné. Mám ešte jedno balenie, takže ďalej tu mám tento sprchový gel značky Bilka. Opäť je to niečo, čo nájdete na Hinin Shope cez Milvu. Myslím, že som produkty z tejto rady spomínala aj vo videu o mojej starostlivosti o pleť. Tiež je to tá hrozienková rada, veľmi dobre voňajúca. Je to inak obyčajný sprcháč, takže myslím, že k tomu nie je čo veľmi rozprávať, ale tá vôňa je naozaj krásna a ja ho mám rada.
Potom tu mám opäť raz niečo, čo som spomínala vo videu o mojej starostlivosti o pleť. Je to tento prírodný bio odličovač značky Avril. Je to francúzska značka biokozmetiky, je to naozaj niečo veľmi kvalitné. Ja som ho dostala na testovanie kedysi ešte z jedného e-shopu, ktorý už ale bohužiaľ nefunguje, čo ma mrzí, pretože tam mali, neviem či nie ako jediný, alebo ako strašne z mála obchodov a e-shopov na Slovensku túto značku. Fakt to nádherne vonia, výborne to odličilo každý produkt. Aj rôzne odolné ličidla ako rúže, alebo nejaké vodeodolné špirály a takéto veci. Proste ja som tento odličovač mala strašne rada. Inak je to odličovač mliekovej konzistencie a aj ma mrzí, že som ho minula a dúfam, že ho ešte niekdy zoženiem, lebo je fakt skvelý. No a na záver si tu ešte vytiahnem priamo zo stojana túto špirálu od značky Essence. Volá sa Lash Princess. Oni majú v tejto sérii oveľa viac tých špirál a sú rôzne zafarbené. Už ju mienim vyhodiť, pretože nechcem, aby sa mi opäť na oko zaniesla nejaká infekcia, keďže naposledy, keď som si ju dávala na oči, tak sa mi presne ten jačmeň urobil, takže proste ju radšej už vyhadzujem. Inak je veľmi dobrá a fakt ju mám veľmi, veľmi rada. Tak, nakoniec som to zvládla, myslím, že celkom rýchlo. Na to, koľko tých produktov bolo, som sa celkom posnažila, aby to netrvalo zase 20 minút toto video, lebo viem, že ani ja sama nemám rada videá, ktoré trvajú nad 20 minút a vlastne aj nad 15 minút. Ja si potom také video väčšinou ani nepozriem, alebo tam preskakujem a vôbec sa mi to nechce pozerať celé. Takže verím, že som vás veľmi neunudila a že ste si z tohto videa niečo zobrali. A teším sa na vás pri ďalšom videu. Tak zatiaľ, pa.